Vítajte pri podcaste z Garáže na pódium, kde sa prevažne rozprávame o tom, čím si musí hudobník na začiatku prejsť, rozoberáme rozbiehanie a celkové začiatky hudobných projektov. Moje meno je Lucia Molnárová, vedľa mňa sedí Tono Kráčoviech. A dnes s nami v štúdiu sedí aj skladateľ, gitarista, dokonca architekt, ale pre dnešnú tému najmä spevák skupiny Corbin Dallas, Juraj Benetín. Ďakujeme, že si prišiel. Ahojte, čaute. Keď sa pozrieš pred nejakými, ak dúfam, že to správne odhadne, 20-25 rokmi, keď si začínali s Appendixom a na tú tvoju terajšiu situáciu, aj kapelu, terajšiu hudbu, čo robíte, že povedal by si vtedy, že to bude takto, že budeš spievať po slovensky a... Vtedy by som povedal, že sa to bude odohrávať na Wembley a budeme vypredávať trikrát za večer, samozrejme. Ambície stredokoškoláka v kapele, to nemá hraníc. To sme mysleli, že dobijeme svet. Nosili sme presne takúto košelu. Počúvali sme aj Nirvánu. Okrem iného, ale tu vlastne až tak úplne sme nemuseli, lebo to bolo moc komercia už vtedy. To už bolo moc komerčné. A predstavovali sme si teda všeličo, ako 14-15 ročné decka to väčšinou robia, takže predstavovali sme si, že to vyletí neviem kam. A potom samozrejme, my sme mali takú zvláštnu tú kariéru, že sme mali stredoškolskú kapelu, to je, vtedy to bolo trošku tak v tých 90-tych rokoch, že kto nemal stredoškolskú kapelu, poriadne nebol na strednej škole. Hej, to naozaj, neviem, či je to teraz tak stále, ale... Bohužiaľ, nie. Vraj to zmenila Superstar, že odkedy začala Superstar, tak každý chce byť Superstar a nikto nechce byť v kapele. Tak my sme teda ešte pred Superstar mali toto, že každý musel mať kapelu. Podľa mňa v našej triede boli tri. Hej. Dobre. Celkom počty. Takže toto fungovalo a bol to taký vlastne ako keby nadstavba k tomu, čo je partia. Hej. Že mali sme to, bolo to hrozne, hrozne fajn, že okrem toho, že to bola taká nejaká záľuba, ktorú sme si sami pre seba vymysleli a bola kolektívna, čo je vzácne možno dneska, vtedy to bolo také normálne, tak sa to samozrejme prelínalo s tým piatkovým žurovaním a so všetkým, čo k tomu patrí a sú to dobré spomienky. Ako vznikol vôbec ten názov Appendix? Mm-hmm. Appendix vznikol tak, že mali sme v jednom období v kapele, teda okrem chlapov, sme mali aj dve baby. Jedna, všetko samozrejme spolužiačky. Mm-hmm. Čiže v triede ste to držali, hej? Ja som chodil na takú matematicko-kybernetickú strednú školu na gymnáziu Jura Hronca na Novohradsku a to... My sme mali 11 dievčat, čo bol absolútny rekord, all-time rekord na tejto kockatej škole. A teda aj sme to využívali, teda mali sme flautistku. Pekne. A mali sme spevačku. A práve táto flautistka dostala zápas slepého čreva v nejakom bode, keď sa hľadal názov kapely a myslím, že takto vzniklo. Hovorím, mali sme 15, no, čiže nejakú ako veľmi veľkú story za tým človek nemusí. A to je super, to mi veľmi páči, že to popisné, som nečakala. Popisné toho obdobia, že člen kapely má vlastne zdravotný problém, tak pomenujeme tá kapelu. Že... Bola to udalosť, lebo však kto už má v 15 appendix, bola to formujúca udalosť. Aj pre ňu asi. Ona potom, dúfam, že sa nenahnevá, si našla muža a prešla na islamskú vieru a odsťahovala sa preč. To urobila Alenka. Každý z nás má nejakú vlastne veľmi zaujímavú tú životnú dráhu, tak asi ten appendix všetkých trošku ovplyvnil. Určite. Rozumiem. Tá, jak si spomínal vlastne tie tvoje vízie, alebo vaše vízie, s ktorými ste vstupovali do tohto projektu, že budete veľké stars, hviezdy, Wembley a všetko, tak vy ste vlastne prvý album vydali až o veľa rokov na to, 2008, ak sa nemýlim. Áno, perfektne naštudované. A mali ste počas perfektne toho času možno nejaké frustrácie, že stále to trvá a prichádzajú ďalšie a ďalšie roky a stále nie ste taký úspešný, ako ste možno chceli byť? Vieš čo, jasné. Tam
to má takú ako genézu, že na strednej škole to každý vydrží tú kapelu, alebo vydržal, hej, na náš prvý koncert došlo do DK Ružinov, prvý koncert, asi 350 ľudí vlastne. Akože no, super, super, super návšteva. Možno hovorím o druhom, ale aj na tom prvom bolo kopec ľudí. Mm-hmm. A vtedy sa vlastne chodilo, že henty to majú koncert, tak sa chodilo. Jasné. Takže toto dalo sa s tým veľmi pekne baviť na tej strednej, to bola taká sranda. Niečo sme aj nahrali na kazeťák a ja neviem. S tým sme sa bavili. Potom, keď prišla výška a tam sa už ľudia trošku ako keby rozprchnú, tak to sa drží ťažšie. A to sme zažili určite aj my, že cez tú výšku sme to nejako udržali. A vlastne bola to kapela... Appendix bola skupina, na ktorú chodilo 6 ľudí a ako doslova aj nikto. Mm-hmm. Pamätám si taký koncert, kde prišiel nikto. Ste hrali pre zvukára. Pre zvukára a pre organizátorov, to nezabudnem teda na tento koncert. A to sa nejakým spôsobom, sme to udržali, hlavne preto, že to bola taká kamarátska záležitosť a priateľská, že sme akože to fungovalo v tomto zmysle dobre. A potom sme si urobili ten plán, že aj náhrame niečo. To bolo, povedzme, keď sme mali 26, skončili sme výšku, tak sme si povedali, a teraz ešte aj to nahráme. Mali sme výber neviem koľka tých skladieb a povedali sme, že udržíme to pri živote ešte ďalej, že však vlastne takto, jak to je, nás to môže baviť do nekonečna, že budeme mať svoje zamestnania, budeme mať svoje záľuby a popri tom budeme mať túto ako keby srandu, s ktorou sa sem tam zabavíme a 10 koncertov za rok zahráme. Ale teda potom prišla pesnička Otec a nová už skupina a vlastne všetko sa trošku zmenilo. Ale boli sme pripravení na to, že takto by to mohlo ísť. Mm-hmm. A bolo by to pekné, ako aj taká úplne okrajová zábava. No potom sa to teraz zmenilo na takú serióznejšiu. My sme s Appendixom boli v takom povedomí podhubia, ale bola to veľmi komplikovaná hudba. Spievali sme po anglicky, bola veľmi ako keby ambiciózna hudobne pri neúplne vysokých hudobných schopnostiach jednotlivých členov. Ale... To treba normálne povedať, že všetka teória hovorí o tom, že treba hrať na tej bezpečnej strane svojich hudobných možností, keď človek vystupuje, tak my sme na tej nebezpečnej hrane, ako treba keby hrali. Ale... Hej, tak sme sa tlačili stále za hranu a naozaj to bolo komplikované. Možno, že nám to potom aj do tej ďalšej skupiny dalo taký komfort, že už sme hrali vlastne jednoduchšie veci oveľa ľahšie, mm-hmm, a s takou nejakou ľahkosťou a zrazu sme sa uvoľnili celý. A bavilo vás to experimentovať s tým Appendixom? Lebo to je naozaj až taká psychedelická hudba. Áno, tak my sme vlastne, celá tá kapela vyrástla v garáži na Bardošovej ulici, teda keď sme v podcaste z garáže na podia. Áno. Tak toto bola doslova garáž, to bola tú, ktorú sme teraz fyzicky zateplovali a odhlučňovali sami na niekoľko fází. Bola to garáž mojej mami na Kramároch v Bratislave. No a tam sme experimentovali. Vlastne sme sa stretávali dvakrát, raz do týždňa potom neskôr, mm-hmm, a vymýšľali sme niečo. Hej, niekto donesol nejaký nápad a sme experimentovali, kým to znelo čo najčudnejšie. Tak keď to znelo čudne, tak sme boli spokojní. A čo boli také vaše vplyvy? Lebo si spomínal tú Nirvanu, že zase to už bolo trošku viacej komerčné. Hej, no my sme vtedy počúvali... Ako keby takým najväčším ťahačom, čo sa týka tej výskumu a teórie, bol náš bubeník Henrik Offermann, ktorý už nie je v Corbin Dallas, čiže to je vlastne výmena bubeníka, je Corbin Dallas. A on mal veľmi taký pestrý vkus a bola tam taká alternatívna kalifornská scéna, to nás dosť bavilo, také kapely ako Mr. Bungle a Estrada Sfera, to boli také veľmi zvláštne. Potom vtedy, v tom čase, povedzme na prelome 90. rokov a nového tisícročia, tak tam bola Fischl World Music a nás dosť bavili také tie energické prvky toho World Music, že balkánska dychovka
A, to som tam počul, hej. A po Klezmer a takéto ako srandy. Takže bola to taká vyslovene alternatíva. Veľmi nám vtedy, ako keby sme objavovali hudbu rôznych žánrov, veľmi nám vtedy vyhovoval aj line-up Pohody. My sme aj s Appendixom hrali na Pohode. A aj vlastne Michal, vtedy, ja myslím, že to platí dodnes, že tú Pohodu viedol ako také veľmi, ako keby takú paletu rôznych hudieb a rôznych vecí. Človek tam vedel objavovať. Takže tak sme my fungovali. Veľmi, veľmi, veľmi pestré veci. Ako od Leonarda Cohena po absolútny dead metal. Celý prierez. Hej, no. Malo to aj v popise, že crossover, keď som to tak kúkal. A mne to miestami pripomínalo, keď si povedal ten balkánsky folklór, mne to miestami pripomínalo prvý album System of a Down, čo je vlastne šmrcnutý arménským folklórom. A počúvam, že úplne Serge Tankian. Máš veľmi podobný hlas ako on. Hej, miestami. A vtedy to tak znelo naozaj. A nebola to nejaká naša úplne ako keby úplná srdcovka, ale, lebo to prišlo aj trošku neskôr, ale však to bola fantastická kapela. Neviem, či ešte fungujú asi. A fungujú, dali sa znova dokopy. Mali teraz nedávno pesničky nové. Hej. No, perfektná kapela, nie? Tak to Rick Rubin ich tam objavil niekde na nejakých arménskych svadbách. A potom ten album, čo urobili s ním, tak je super. Áno, áno. Súhlasím veľmi. A keď si hovoril o tom experimentálnom, vy ste mali, myslím, aj na albume ešte saxofón alebo nejaký dých? Áno, hral s nami v takej záverečnej fáze Appendixu, s nami hral Marian Jaslovský na saxofón, flaute a Evi a takýchto ako keby dýchových syntetizátoroch. A to veľmi tak spestrilo tú hudbu našu. My sme, potom sme aj v Čechách, povedzme, odohrali vždy pár koncertov v roku, na nejaký festival sme sa dostali, aj povedzme, no keď to, trošku to preženie, keď poviem, že jazzový, ale niekedy sa pomýlili organizátori a nás zavolali aj na takýto jazzový, alebo taký alternatívnejší, ambicioznejší žáner hudobný. Takže takto sme fungovali až po vydanie toho, alebo okolo toho vydania toho albumu v roku 2008, čiže tesne pred 30-tkou, hej, my sme vlastne 80-ky s Lukášom a ročník, čiže vtedy sme mali tých 28 a mali sme túto zábavu. Ale tak super, že ste vlastne dovtedy, čo ste vydali album, ste naozaj boli aktívni s tou kapelou. Áno. Že ano. Nepotrebovali ste mať úplne ten album ešte vonku a už ste vedeli fungovať, čo je celkom fajn. Je to tak. Ten album sme vydali u vydavateľstva Hef Hetia, ktoré vydáva väčšinou jazz a takú alternatívu. A Davida Kolára, takého skvelého gitaristu slovenského vydáva. A vedeli sme, keď sme to išli nahrávať, že to tak bude, že nám to má kto vydať. A my sme boli v tom období predtým, v tom Appendixe, tá tvorba išla oveľa, oveľa pomalšie, ako potom, keď sme prešli na slovenčinu a jednoduchšie pesničky, tak sa to rozbehlo. A my sme vlastne natočili jeden album z takého, povedzme, ako z nejakého 10-15 ročného fungovania kapely pozbierané veci. Tak a potom, keď sme prešli do toho Corbin Dallasu a zmenili sme niektoré veci, tak sme začali vydávať album takmer každý rok. K tomu lepšiemu fungovaniu, že to lepšie lícovalo sa, aj dostaneme, ale ešte keď hovoríme stále o tom Appendixe, o tých úplných začiatkoch, že nejaké totálne plastické opísanie tej prvej skúšky, prvého koncertu, že jak ste sa cítili, alebo čo, že áno, bola to iná doba, kapelu mal každý a ľudia nemali Spotify, tak chodili na koncerty vypočuť hudbu. Aha, aha. Ale napriek tomu človek musel byť nervózny a musel sa tam niečo stať také pozoruhodné. No, tak celá tá vec bola. To boli 90. roky, ktoré sú ako keby veľmi, veľmi zvláštne obdobie. Také naozaj človek až po čase si uvedomuje, že aké to bolo všetko bez pravidiel, vlastne aj také trošku nebezpečné celé. Naši rodičia
sa naozaj venovali práci, lebo ten kapitalizmus bol raný. A oni, aj keď boli super a sú super, tak mali pocit, že áno, teraz je tá príležitosť a naopak, že keď ju človek nechytí, tak bude zle a nebude sa mu dariť. Takže naozaj sa venovali práci veľmi veľa. A vlastne my sme mali obrovskú slobodu ako decka. Od 14-15 rokov, to nehovorím ako o detstve, kde dneska už nie je úplne predstaviteľné, že 5-6 ročné deti behajú celý deň vonku, jak my. To už je trošku sa to zmenilo. Ale teda aj 14-15 ročné, ale to tak, akože nechcem tu na nejakého starého, sťažujúceho sa oného detka hrať. Moje deti sú mladšie, ale čo mám neter a synovca, tak už sú väčšie a aj oni sú celý deň vonku. Je to úplne povedať. Akože vôbec to, hej, presne tak. Čiže to nechcem tu na vôbec, že to vtedy len bolo, ale bolo to vlastne takú obrovskú dávku slobody sme dostali vtedy od 15 na tej strednej, že vlastne úplnú. Hej. A človek to musel, išlo to aj s nejakou zodpovednosťou. A všetko sme si vlastne, že ten prvý koncert sme mali 15 rokov a prišlo teda na ňo nejaké nízke stovky ľudí a organizovali sme ho v DK Ružinov a sme si to sami urobili. Akože rodičia boli v robote a vlastne, keď si na to spomeniem, tak vlastne to bol fajn výkon, že sme si zohnali nejaké peniaze, aby sme zaplatili niečo dopredu zvukárovi a potom prišli ľudia a nejak sme to tam celé pomotali a nejak to, niečo sme odohrali a celé to akože začalo, skončilo. Dokonca kamaráti boli vyhadzovači, lebo vtedy bez vyhadzovačov robiť koncert to nešlo, lebo na koncerty chodili okrem divákov, ktorí chodili, tak chodili aj skinheadi na koncerty, takže super vlastne, že celkom taký aj organizačný výkon to bol. A jasné, po tom prvom koncerte sme mali teda jednak, vôbec sme si sami sebe nepovedali, o, to sa teraz podarilo, o, aký sme šikovní, ale teda vôbec sa to nepodobalo na to vysnívané Wembley. Jak je to možné, že som sa pomýlil v tejto pesničke. A príšerné výčitky, pamätám, po prvom koncerte som normálne položil, keď Lieska ešte končil koncert, som položil gitaru a išiel som sa prejsť po Ružinové, lebo fakt som nevedel, som sa tam ani vrátiť, tak som sa hanbil strašne za to, že jak to prebehlo. A preto možno spätne, keď tam došlo, ako hovoríš, nejakých 300-350 ľudí, tak to je na prvý koncert totálne... Fantázia, a myslím si, že aj vlastne to nebolo zlé, že nebol to žiaden trápas, ale teda v mojej hlave to bolo príšerné. A jasné, že ten človek je vždy kritický voči sebe. Iným spôsobom. Ako sa vám toľko ľudí podarilo zohnať? Mali ste nejaký vyslovene marketing? No takto, že jasné, že sme mali na maminej robote bola kopírka, takže sme ako keby skopírovali kopiu, či jak sa to robilo, proste, myslím, že tá ešte nemala takú funkciu, že urob neviem koľko kopií, to bolo treba akože jednu po druhej. Strašne, právek. No. Tak vyrobili sme plagáty všelikde, na čierno sme ich dali. Iba tak, kade tade, to vtedy sa všetko robilo tak v 90-tych rokoch. Takže kade tade a dali sme vedieť na strednej a prišli zvedaví spolužiaci, ktorí mali tú druhú skupinu v triede a tí z tej druhej triedy a z Bčky, z Cčky, z Ačky, že či sú dosť dobrí, potom tam stáli s takým prísnym pohľadom. Bolo to perfektné, no. Toto bolo ako taká, akože bolo to vlastne aj nebezpečné obdobie, však vtedy prišiel heroín cez Albánsko na Slovensko, veľa detí, čo mali kapely a boli na tejto scéne, sa nedožili ani nového tisícročia, aj veľmi talentovaní ľudia mnohí a s tou slobodou súvisí aj to, že to bolo nebezpečné. Hej, akože že tá úplná ako keby, že tí rodičia boli niekde a tie decka tu proste v tom prostredí krížom krážom robili, čo chceli, tak
Tak áno, malo to aj tie isté stránky, ale bolo to v tomto strašne zaujímavé, no. Bolo to veľmi formatívne. A teda tie priateľstvá zo vtedy sú tie, ktoré nám držia dodnes aj s Lukášom Filom, s našim basákom, textárom, mojim takým súputníkom, sme vlastne od tých čias spolu nerozluční. Ale to je taká predstava, ktorá býva väčšinou len tiež nejaká romantická, že s tým, s ktorým založíš tú kapelu na strednej, že zostanete ako 20-25 rokov a stále spolu hráte, že napríklad mne osobne sa to nepodarilo, že v prvom ročníku výšky mi zanikla stredoškolská kapela a že zostal tam ten Lukáš, že to je pekné. To je, tak my sme takí, už teraz je to také, ale od začiatku to tak bolo, že mňa vždycky s ním bavilo byť a to bola taká chémia hneď od začiatku, že strašne iní sme a hrozne sa doplňame. On má také ako keby hlboké, hlbavé prežívanie, ktoré ja mám zase také celkom povrchné, športové, hej. Akože, hej. Ale ako keby máme nejaké ako keby také nároky, že to, čo je zaujímavé, čo nás baví, musí byť také naozaj, že sa človek pri tom učí, že stále máme radi obidvaja zmenu a vývoj, že nemáme ako keby strašne, nemáme radi nudu, ako obidvaja, hej, že furt to isté a také strnutie, hej, toto vôbec nám nevyhovuje. No a stala sa z nás v tom, ako keby v tej hudbe sa z nás stala taká dvojička, že podľa mňa ani ľudia nevedia rozlišiť, ktorý pomaly v zmysle, že ja spievam tie jeho texty, ľudia si myslia, že to spievam jeho texty, teda, že spievam svoje, hej, akože, že to je úplne osobná výpoveď, väčšinou sú neni moje, väčšinou sú jeho, potom si ľudia myslia, že hudobne to je hlavne o mne, ale zároveň to je veľakrát o ňom a je to také, sme takí, v tej hudbe sme taká, až by som povedal, že takmer jedna osoba, hej, ktorá navonok vystupuje takmer ako nejaký taký superhuman. A to je super, že keď naozaj dva ľudia si k sebe nájdu takúto cestu, tak môžu spolu dokázať naozaj veľké veci. A aj to, že ľudia si myslia, že sú to tvoje texty, tak značí o tom, že ako ich vieš zjavne prežiť a predať ako svoje, že to je tiež super. Že... Určite, ale podľa mňa ich aj on tak už píše, že ako keby do mojich úst, do určitej miery, tie, minimálne tie, ktoré píše mne, však on píše aj texty... ktoré spieval niekto iný, aj keď nie je toľko veľa, že je to prekvapivé, že napísal celú sériu textov pre ženské speváčky a nakoniec relatívne málo z nich je aj reálne je zhudobnených. To ma vždy prekvapilo, mne sa zdali fantastické, hneď by som ich kľudne akože zhudobnil. Ale áno, je tam nejaká proste obojstranná chémia a on to napíše tak, že ja to prežijem hneď. Má také svoje texty, ktoré sú také naturalistické, ktoré takmer nikdy nezhudobním. To sú také zvláštne, vôbec také veľmi zvláštne obrazy vyvolávajúce. Má aj takú líniu. Hej? To sú väčšinou tie, ktoré potom ostanú v šuflíku. A také, že niečo ako varí, napíše nejaký text o tom, ako varí. A je tam nejaký pomaranč v guláši. A teraz neviem sa do toho vôbec žiť. On má také... Magický realizmus. Také niečo, magický realizmus. Áno, to má také, má aj takúto líniu. A takže je aj taká línia, s ktorou sa neviem úplne žiť, ale väčšinou je to také, že to čítam aj aké by som o sebe. Jasné. Tak to mi príde aj ako také ozoviny, ktoré si tiež spomínal, že to je úplne, že odoza texty sú mal o tej švédskej armáde na severe Poľska. Áno, to je jeho text na Karnevalovej vrane, čo je náš druhý album, tak je to o lese, o ktorom teda nevedel, on tam chodil, pretože to je sever Poľska, je tam, odkiaľ pochádza jeho rodina, on tam chodieval a nevedel, čo to je za les na pobreží. Potom zistil, že je to les, ktorý
tam nechali Poliaci ako spomienku na to, že tam porazili nejakú švédsku brigádu alebo neviem nejakú, a že tam je teda pochovaných alebo teda na tom pobreží, na tej pláži v podstate je neviem koľko tisícov tých švédskych bojovníkov, a o tom to teda napísal napríklad text Ozo. A to už není z kategórie, že znie to ako keby som to ja napísal, alebo že by som to ja hovoril, ale aj to funguje dobre, lebo tieto Ozové texty, vždycky sú povedzme jeden alebo dva na albume, tak ja to vždycky aj na koncerte poviem, že sú jeho, alebo snažím sa to často povedať, a on je vlastne na tom koncerte takým druhým frontmanom a sa to tak nejako, dá sa to tak vlastne urobiť, aby ľudia vnímali, že teraz sme v jeho svete. Aj napriek tomu, okay, že sa pozerajú na mňa. No. Dostávame sa pomaly ku Corbenu, mm-hmm, a ešte sme si nepustili Appendix. No tak si treba ukázať. Vybrali sme nahrávku Invocation. Aha, dobre. Úsek, takže okay. Tu je. To som nepočul roky. Lukáš písal tak tie texty. Tak môžeš okomentovať. No ja som to strašne dlho nepočul. Úplne to vyvolalo spomienky, a keď zacítiš nejakú vôňu z mladosti, alebo čo, úplne nostalgia. Tam bola taká zvláštna vec, že nielen teda to frázovanie bolo také zvláštne a tá angličtina taká náročná. Lukáš písal tie texty tak, že oni boli aj formálne hrozne zvláštne a zaujímavé. Napríklad máme tam takú pesničku, aj preto toto platí, ale neviem si spomenúť úplne ten trik, ale vždy ten text mal nejaký trik. A napríklad mal takú pesničku, ktorá sa volala, že Dolár. A on napísal ten text ako normálny text, ktorý takto človek číta a spieva sa, hej, je to úplne normálny, mm-hmm, normálny. Od ľava do prava. Áno, ale keď vyfarbíš všetky SK, tak to dokopy urobilo taký veľký dolár. Wow. A s tým strávil akože týždne. Hej, to, no. A takýto trik je vlastne, je to tam vidieť aj v tej, je to v tom, ten album je hrozne zaujímavý si kúpiť ešte v tej CD-čkovej podobe, čo sa podľa mňa dá cez vydavateľstvo Hevetia, a pozrieť si to tam v tom buklete, lebo tam každý text má takýto nejaký strašne zvláštny trik, ktorý bol šialený. To je parádne. Akože na spracovanie to bola úplne... A vlastne to história, ako keby si ani veľmi nepamätá takéto jeho Lukášové aktivity, ktorými strávil naozaj na strednej, podľa mňa. Mm-hmm. Týždňa. To je škoda, treba o tom viac hovoriť. Ale to je pre mňa úplne mindblowing, lebo to nám pri básniach na strednej hovorili, že a tu on si dal pozor, aby v každom treťom slove sa začínalo slabikou du. No, jasné. A ja, že no jasné, isto, že my sa na to kašľal, aby si sa zera všimli. A teraz mi toto povieš. Nie, to bola vlastne, áno, toto je taký nejaký Edgar Allan Poe, ktorý akože skrýval skryté rímy, hej, že aj druhé slovo verša sa rímuje, nie len posledné, ale alebo mal presne také, akože vyvolávajú nejaké slova, nejaké pocity. Bola potom aj takéto v básniach boli tieto formalizmy, teraz si už nespomeniem, že kto to bol. Nič nemal také, že Emil Boleslav Lukáč, také. No a takéto ako keby, že teda je to vlastne aj zároveň nejaký vizuálny ten. A naozaj to bolo, potom je tento Invocation, to bol text urobený, myslím, a dúfam, že sa nemýlim, ale tak myslím si, že je to tak, že bol urobený z citácií z jednej knihy, z nejakej konkrétnej knihy, vtedy Lukášovej obľúbenej, len citácie, tie citácie,
ale neboli vybraté náhodne tak, aby mu vychádzal pekný text, ale na základe nejakého kľúča. Každá, neviem, koľka tá strana, neviem, koľka tý riadok a tak ďalej. A nakoniec to nejak poskladal v taký text, ktorý dával zmysel. To je dobré aj na detektívku, úplne táto téma. Nie, to bolo, áno. No a potom teraz samozrejme moja úloha toto zaspievať, čudné slovosledy, zvláštne, lebo malo to nejaké dôsledky, hej, nebolo to úplne bez následkov. Tak sa potrap s tým teraz. No. Ale znel to dobre. A dostávame sa teda už, ten text je prepájaný na Corben, aj tie texty, textárstvo Corben, Appendix. Podľa toho, čo si hovoril na začiatku, tak to nebolo tak, že teraz to utlo a skončil Appendix, začal Corben. Že, ak som správne pochopil, tak to ešte trochu možno presahovalo, pokračovalo. Alebo ako nastal k tej zmene? Nastal tam nejaký zlom, ktorý bol dôležitý a musel nastať. Tam prišlo k takej, asi by som povedal, že už trošku únave z toho, ako to bežalo. Však si spomínal, že ste toto zažili na prvej triede na výške. Už tam to nešlo. Hej. Tak my v poslednej triede na výške, alebo po poslednej triede na výške už v práci. Nie je to úplne jednoduché to držať a my s Lukášom asi by sme to nejakým spôsobom vôbec nejako nič s tým zásadne nerobili, ale prišiel tento Henrich Offo, ktorý povedal, že už ho to nenapĺňa alebo niečo, že s tým končí, aby som to zjednodušil. A my sme s Lukášom teda boli postavení, že tak sme dvaja. Potom sme chvíľu robili to, že sme nahrávali zvuky ulice a prírody a do toho sme hrali. Kúpili sme si takú... Jaký umelci. Normálne sme si kúpili taký špeciálny rekorder. Chodili sme, mali sme pesničku do električky. Zvuky električky boli najlepšie, lebo to naozaj s tým sa dá pracovať, hlavne keď ide v zákrute dosť dlho. Ale pamätám si, že sme na chalupe a nahrávame vtáčiky a niečo sa bavíme o tom, že to by bolo super. Tak to nám nevydržalo až tak dlho. Ale vedeli sme, že niečo z toho bude a budeme sa nejako takto baviť. A potom Lukáš poslal asi 5 textov v slovenčine. Zrazu. No. Samé prekvapenie. Hej, a ja neviem, možno zo 3 sú aj na našom prvom albume s Corben Dallas už. A ja som mal ako, čo sa týka hudby a spevu, nahromadenú takúto túto energiu, že konečne prišiel text, ktorý má klenbu, akože vlastne dá sa spievať ako melódia a má nejaký rytmus, hej, presne tak. A dalo sa s tým pracovať ako s pesničkou a tú nahromadenú energiu to zo mňa, myslím si, že vtedy úplne vybuchlo v nejakom bode, že prišiel text, hneď bola pesnička, prišiel text, hneď bola pesnička, že teda nie len tá energia u Lukáša, ale aj u mňa, že začali sme postupne prichádzať na to, táto do koša, táto bude dobrá, táto do koša, táto bude dobrá a začali sme postupne prichádzať na to, že toto by mohlo byť ono, že však nám to ide od ruky. A vtedy sme boli stále dvaja, a stretávali sme sa v Lukášovej kuchyni na Wilsonovej ulici, kde sme ako keby to rovno... Mám taký pocit, že už som mal vtedy nejaký taký počítač s takým DAW-kom. DAW-ko je ten software, na ktorý sa nahráva. Tak vtedy to bol nejaký Cubase, alebo čo prvý, niečo také. Áno, Cubase, hej. To je dnešný Cubase. Dnešný Cubase, ale to, však to áno, to už není až taký pravek, to už je, čo, 12 rokov dozadu, no tak je to pravek, ale už boli, hej, už boli. Stredovek, tak. Tak tam sme nahrávali prvé pesničky. Mali sme nejaké ambície, mali sme už aj svoje kariéry iné, tak ja som architekt, Lukáš je vydavateľ, vtedy bol novinár známy. A proste mali sme peniaze na to, aby sme povedzme, že si objednali naozajstného profesionálneho bubeníka, tak sme prvé demo sme nahrali s Emilom Fratrikom, čo je taký fantastický bubeník jazzový.
S tým sme nahrali ako keby prvé demo tých prvých 5 pesničiek, myslím si. Ale vedeli sme, že teda Emil nebude v kapele. Prišiel niekto s odporúčením, že mali by ste to skúsiť so Zom. On hral vtedy v kapele tu v dome, čo bola taká folkovo-punková, alebo jak to povedať, no asi taká folková kapela. Mali banjo, akustické nástroje, violončelo. A on predtým hrával ešte zo Sui Vesan, čo je taká úplne veľmi slávna, alternatívna, povedzme, na scéne world music aj na európskej úrovni známa slovenská interpretka. Oni boli napríklad spolu na turné v Španielsku, ale teda počuli sme tieto jeho veci, ako sa trávou hrá na bubon, hej, a že hrá vo folkovej kapele, tak myslím, že to ako nebude fungovať. Tak sme mali sme prvú skúšku, boli sme v, to boli také skúšobne na prenájom, že si mohol si ako keby objednať skúšobňu a prísť so svojimi vecami, tak sme si to takú prenajali, prišli sme, hrali sme, pochytili sme sa, také jak keď sa človek číta v tých kapelových nejakých memoároch, alebo tak, že a potom prišiel a začali sme jamovať a bolo to, ako keby sme spolu hrali 20 rokov, tak úplne presne takto to presne bolo. Sadlo. Hej, presne hej. Takto to bolo. Lukáš s Ozom, ja som ešte si len zabajal gitaru a on tam už proste, Luky s Ozom začali nejaký groove hrať a ja, že To je vybavené, to je akože hotovo. Instantná chémia, totálne, samozrejme sranda taká, že sme nás boli brucha, však Ozo, hej, prvýkrát sme ho zažili, lebo my sme ho nepoznali dovtedy, tam sme sa ako keby stretli prvýkrát. Lúci pozná Oza osobne, hej. Je to typek. Takže to bol totálny meč, vlastne ako keby extrémne také, hovorím, že my sme akoby také pomaly točiace sa kolečka za do seba zapadajúce s Lukym boli, všetko fajn, fungovalo, ale Ozo vlastne do toho prišiel a to totálne roztočil, že tiež zapadol a také malé kolečko, ale začalo to úplne ísť. Naozaj, to bola strašná chémia. Takže to sme ako keby hneď, ak sme začali toto hrať a povedali sme si, že ideme aj nahrávať, povedali sme si, že nahráme prvý album tak, že urobíme taký koncert, menší koncert a ten nahráme a potom to zeditujeme a urobíme z toho záznam. To sme aj spravili, to je náš prvý album Pekné cesty. Mm-hmm. Rovno na ten sme zavolali hrať aj Luba Petrušku, s ktorým sme potom roky hrávali. A ten vlastne opustil našu skupinu až pred rokom. Jeho COVID nejako tak odhrával. Áno, že skončil aj z kapele Čikiliky Tua, v ktorej hrával, a aj v Corben Dallas dáva si predstavku od kapelového života. Tak ale už tedy sme sa stretli s ním a začali sme stretávať jeho ako prvého človeka, ktorý nám povedal, že ako sa ešte veci robia inak, ako ste počuli pred chvíľou v tej istej ukážky. Že hudba to je veľa o priestore a tichu a kľude a že netreba hrať viacej ako treba. Prehusťovať. Že treba vnímať tú hudbu tak, ako interpret alebo interpretáciu nás učil, aj že jak sa chovať k nástroju a jak to celé, to strašne veľa sme sa od neho naučili, on ako je fantastický hudobník a toto isté potom prišiel taká ďalšia etapa veľmi dôležitá, že potom ako sme nahrali ten prvý album, tak to urobilo taký malý splash, hej, taký ako nie je príliš veľký, ale všimol si nás Andrej Šeban, s ktorým sme 2 týždne pripravovali jeden koncertný program, ktorý je stále zavesený na internete. Je to, myslím, Rádio FM, Pohoda FM Live alebo niečo také. Mm-hmm. Je to pekný koncert naozaj, že super, super zážitok a hlavne teda tá príprava, tam sa zase skokovo naučili od neho hrozne veľa. Pekné cesty boli nominované aj na Rádio Hlavy, nie? Áno, v cene kritikov, myslím. Mm-hmm. No a potom už počas prípravy tohto koncertu s Andrejom aj už vlastne s Ľubom
tie pekné cesty, to je ináč taká rada, aj keď nás počúva niekto, kto začína, je strašne dobré vydať album, lebo tam sa človek ako keby strašne skokovo posunie, zrazu sa počuje ako... Je to... Hudba je konverzácia svojím spôsobom, hej, alebo komunikácia. Také koncepčnejšie, ale by som... Je to tak, že proste otázka, odpoveď a ten prvý album je taká ako keby otázka. Mm-hmm. Zaujíma vás toto, alebo je to, dáva to zmysel. Mm-hmm. A príde nejaká odpoveď. A je to komunikácia, tá hudba. Je to nielen teda s tými ľuďmi, ktorí sa to páči, aj tými, ktorým sa to nepáči, medzi sebou, v kapele, samého človeka so sebou. Proste blablabla, hej. Mm-hmm. Kumbaya. Ale je to tak, že je to hrozne dôležité niečo urobiť, z koľko sa človek posunie ďalej. Keď iba sedí v tej garáži a nejde, neskúsi to na to pódium dostať, tak to ostane niekde. A toto pre nás bolo hrozne dôležité, že na tom prvom albume sme si vyskúšali veľa polôh, vecí, nahromadila sa nejaká energia tvorivá, tam opäť bolo obdobie, kedy som išiel na chalupu a z textov, ktoré som mal v nejakej zásobe, som proste každý večer jednu pesničku urobil a jedna bola Otec a druhá Beh a tretia Trofeje a štvrtá. To si písom nepamätám, taký pobyt na chalupe pri Martine, že to šlo. Aj na tom isto. No, proste toho bolo tá nahromadená energia takého, že teraz sa to ľuďom niektorým aj páči a tak ďalej. Takže toto bol taký ten príbeh. Tie prvé kroky niečo nahrať vždycky odštartujú niečo, čo prinesie niečo nové. Potom človek zase musí niečo nahrať, niečkam to pustiť, o niečo sa snažiť, zase to prinesie niečo nové a nás to takto ako keby postupne niekam dostalo. A aký to bol pocit, že hneď vlastne s prvým albumom, s novým projektom ste urobili ten šplech, čo si povedal, a že vlastne keď si to porovnáš tým Appendixom, tak to boli roky naozaj trvania a kvázi nič také prelomové sa vám nestalo a hneď s tými peknými cestami ste už hupli do nejakého toho väčšieho povedomia. Mal si možno nejaké otázky, že prečo s Appendixom to nebolo, prečo to teraz funguje? Vieš čo, tam asi bolo taká jasná odpoveď bola v tej slovenčine, že a v takej akoby takých jednoduchších pesničkách, ale v jednoduchších naozaj v tom dobrom slova zmysle, hej, že nie, že by to strátilo nejakú hudobnú ambíciu, ale už bolo jasné, o čom to je trošku, hej, že čo je dôležité, dôležitý je text a spev. A hudba je, a to je vlastne, je to pesničková tvorba, hej, ako keby normálna vlastne pesničková tvorba, takže tam ako keby tá, prišiel k takému tomu, ako keby také uprataniu tej výpovede, že čo je v popredí a čo má dominovať a vlastne čo chceme povedať. No, že to bolo aj bližšie k ľuďom, než možno tie experimenty, áno, ktoré áno, ste robili. Jasné, jasné, a vlastne asi aj, ja za seba teda môžem určite povedať, že aj bližšie ku mne, ako určite, že celé to potom začalo vyznievať oveľa uveriteľnejšie, pretože aj mne sa to osobne, som s tým bol viacej zžitý, ako to celé znie a jak to funguje. A z nás troch, aby toto mohlo fungovať, samozrejme každý musel nájsť tú svoju polohu, hej, a musel sa z ňou žiť. Ja som sa stal nejakým takým akoby frontmanom, aj preto tu dnes sedím ja, a nie Ozo, ale však možno na budúce príde Ozo, alebo Luky. A Luky je taká tá hlava tej kapely, a on vlastne je kapelník, čiže ono také akože smerovanie, a teraz poďme urobiť toto, poďme skúsiť toto, to je on. Ozik je zase akoby takým komunikátorom kapely, alebo čo, jak to povedať, že má strašne dôležitú úlohu na tých koncertoch, komunikácia s publikom, s ľuďmi. A tiež aj samozrejme hrozne dôležitý je v tej tvorivej časti, keď on vymyslí texty, tak vždycky je to taký iný svet, ktorý to veľmi spestrí. Takže máme tam každý svoju takú nejakú, sme si našli tú polohu v tom trojuholníku. A ten trojuholník je taká stabilná
štruktúra geometricky. Funguje to. Funguje. Trojuholník je dobrá, nevyklá sa to, hej, na troch nohách sa dobre sedí. Takže toto nám nejako zafungovalo a bolo jasné, že asi táto kapela bude mať iné ambície ako Appendix a že vyzerá, že ten druhý album chystáme ako... Už sme si aj lepšie štúdio objednali a vedeli sme, že asi chceme urobiť album, ktorý zarezonuje, ale teda nečakali sme, že až tak, hej, povedzme, ako zarezonovala tá karnevalová vrana. Medzi týmito albumami boli vlastne 3 roky. Vydali ste Appendix 1, myslím, a potom Pekné cesty. A z Appendixu sme už počuli a môžeme si teraz ten dosť mega posun ukázať na skladbe, ktorú sme vybrali, čo je Čo už. Tu stále hrávame. Veľmi sa nám páči. Každé svetlo zahasí a možno ťa dovidesí, ale zvyk ťa naučí. Je to veľmi chytľavé. Tam je počuť, že dobre ste vybrali, lebo je to zároveň veľmi iné, ale je tam zároveň počuť to, čo sme si priniesli ako keby z tej predchádzajúcej kapely do Kormendalas. A Kormendalas stále má tú, myslím si, že schopnosť toho posluchača akože prekvapiť niečím, že to není úplne také priamočiare a očakávané a nutné. A že napríklad tu na ten okrem toho, že ten text proste prekvapuje, ako prichádza, tak prekvapuje aj povedzme ten 7-štvrťový rytmus v refréne, čo je fakt ako vec, čo bežne sa nerobí. A tiež vlastne, keď sme hovorili o tom, že predtým to bolo náročné, no keby sme nehrali 12 rokov tu ten matrok, alebo teda čo to bolo, hej, crossover, tak asi by som nevedel na koncerte spievať naraz hrať ten polisovský rýf v 7-štvrťovom rýfe, teda rytme, a do toho spievať úplne iný, ako keby vokál v úplne inej melódii. Takže niečo sme sa tam naučili pred tým, čo sme si potom... Teraz si mi vlastne opísal, čo ma tam zaujalo, na čo som nevedel prísť. Juraj, dochádza nám čas. Jasné, však chceli sme prebrať začiatok sme obidva začiatky. Prebrali sme obidva začiatky. Ja osobne som na podcasty taký, a myslím to v dobrom, že uchylák, aby som aj 2 hodiny dokázal počúvať aj rozprávať. Ale... A ja mám rád také podcasty, moje obľúbené sú tak 4-hodinové. Okay. No, ja mám tak 2 aj 3 čtvrté hodiny. Ale sme v tomto iní. Jasné, obaja. Však bolo to veľmi príjemné. A musíme pomaly končiť. Tak keby si z tej celej svojej kariéry pôsobenia doterajšej mal povedať jednu vec, jednu radu, jeden odkaz, myšlienku začínajúcim mladším, niekomu, kto možno nie je mladší, ale nedarí sa mu, nie jednu takú myšlienku, že čo by mu pomohlo. Ako... Už si spomenul album, že je dobrá cesta vydať a že možno niečo ďalšie, čo by si tak naozaj odporučil. Tak ja budem taký ako keby vianočne filozofický v tom teraz. Ja toto mám aj v architektúre, ja som architekt a náš ateliér je vlastne najväčší ateliér v krajine, čiže tá bočná ako keby záľuba je relatívne dôležitá a všetky tieto moje veci spája toho, o čom sme tu aj veľa dneska hovorili, a to je, že spolu niečo tvoriť. Nie sám, ale ako keby spolu. A to robím aj v robote s tými architektami, ktorí sú moji kamaráti zároveň, a spolu niečo tvoríme. A takto isto robíme aj Kormendalas, aj sme robili Appendix, a je to vlastne hrozne ťažké a zároveň strašne naplňajúce. Čiže moja rada je nevzdať to,
keď sa človek pohádá a povie si, že radšej si pustím podcast do pozadia a budem si niečo sám malovať, je to veľa lepšie, ak sa s niekým musieť dohadovať, či to chceme rovnako a nič proti samostatnej tvorbe, ale každému strašne naplňajúca je tá spoločná, lebo keď človeku nejde a potrebuje pomôcť a ide, má krízu a vie potiahnuť niekto iný a zároveň keď mu niečo vyjde, tak ak má tých spoluhráčov a spolupracovníkov dobrých, tak ho má hneď pochvalu na mieste. A iba stačí sa mi pozrieť do očí a už to ako keby tam je. Takže spolu niečo tvoriť, to je aj v partnerskom živote, aj v práci, aj je to krásna vec. Čiže jeden za všetkých, všetci za jedného. Treba ďalej zakladať kapely a nie superstaristov. Ako komu vyhovuje, nechcem nikoho presvedčať, ale netreba to vzdávať. Je to krásne robiť niečo spolu. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za tieto slova. Ďakujeme, že si prišiel aj za všetky myšlienky, príhody, detailný opis všetkého, proste presne to sme chceli, presne to chceme v tomto podcaste. A na záver sme vybrali pesničku, ktorou zatvárate koncerty a my zatvárame tento podcast. A má úžasný klip. Má úžasný klip, hej. Zapadáme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme ešte raz. Ahojte. Ahoj, ahoj. Ako kúsky stavebnice zapadáme do seba jak vitamín do brokolice, ruka do rukavice.